tak máme sobotu a ľubovoľnú spomienku Panny Márie. Ona je pre nás znamením, pretože my veríme v Ježiša, ktorý je človek. To je to podstatné veľmi, pretože inak by sme nemali ako byť spasení, keby nemal ľudské telo, to znamená ľudský život. A zároveň není iba človek. A Mária je znamením v tom, že vieme, že je Panna, ktorá počala z ducha, nie z človeka. Čiže na jednej strane je pre nás ona znamením tým, že Ježiš bol v tele ako človek. Tu chodil po tej zemi, nemyslím v Brezne, ale tu na tejto našej zemi chodil. A na druhej strane stále máme to, že počala z Ducha Svätého. Ježiš bol aj Syn Boží, mal božskú prirodzenosť, nebol iba človekom. Čiže keď povieme, že Panna Mária nás nejakým spôsobom vedie k Ježišovi, tak to je v tomto rozmere, nielen v nejakej rutine mariánskej, že máme nejakú mariánsku rutinu a máme, povieme takú nejakú frázu, že skrze Máriu k Ježišovi, ale nikdy k nemu nevieme prísť. Ona je znamením, ktoré nás vedie k tomu, že kým je Ježiš. Treba si to tak v srdci uchovať. A vidíme to aj svätý Pavol, keď hovorí, že bratia, kedysi ste boli odcudzení. To slovo odcudzenie má veľkú moc. Viete, čo to je odcudzený? Že máte niečo ako... Je vám niečo, alebo je nám niečo darované, niečo vlastné a stratíme to. Ľudia sa niekedy odcudzia napríklad vo vzťahoch. Žijete vedľa seba a nepoznáte sa, lebo srdce je zavreté, lebo je zranené, není tam láska, je tam nejaká temnota. A tomu sa hovorí odcudzenie. A on hovorí, že bratia, kedysi ste boli odcudzení od Boha. Znepriateľení dokonca hovorí s myšľaním a zlými skutkami. Hej, čiže to je veľmi také silné slovo, keď povie, že sme odcudzení od Boha. Alebo boli sme odcudzení od Boha. To znamená, máme božský pôvod, že nás Boh stvoril ako deti pre seba, ale my sme od Neho odcudzení. Sme v temnote, ako pohania napríklad, sme v temnote. A potom zrazu povie, že ale teraz vás Boh skrze smrť v Kristovom ľudskom tele zmieril so sebou. Vidíte, že svätý Pavol to zdôrazní, že to nie je len teória, že áno, my sme Božie deti a tak ďalej. On hovorí, vy ste zmierení Bohom a on to urobil skrze smrť Ježiša Krista. Povie, že smrť Krista, to znamená Mesiáša, v jeho ľudskom tele. Čiže keď zdôrazní, že v jeho ľudskom tele, znamená, že mal aj iný pôvod. Nebol iba človekom. Čiže doslova medzi riadkami vieme čítať, že svätý Pavol bol presvedčený, že Mesiáš, lebo my čítame, že v Kristovom ľudskom tele slovo Kristus znamenalo Mesiáš, čiže on ho nemenuje, že my máme už osobu menovanú, že máme to také meno, ako že Fero Mrkvička, tak je Ježiš Kristus. Slovo Kristus je preklad hebrejského mašiach, čo znamená pomazaný, a to bola presne konkrétna osoba, o ktorej proroci hovorili, že príde, o ktorej sa Ježiš vyjadril, že syn človeka. To je postava z proroctiev, napríklad Danielovho proroctva, Ezechielovho, syn človeka, kto si ako syn človeka. A on povie, že syn človeka je pánom nad sobotou. Hoci aký človek nemohol byť pánom nad sobotou, ale Boží syn bol pánom nad šabatom. To znamená tými Božími ustanoveniami. Čiže svätý Pavol zdôrazňuje, že sme boli síce odsudzení, ale Boh nás priviedol naspäť k sebe. A to sa neudialo iba tak, to sa udialo skrze smrť v ľudskom tele jeho syna, ktorý mal božskú prirodzenosť. To je veľmi podstatné. A toto chceme podať ďalej, že a svätý Pavol hovorí, že a postavil si vás pred svoju tvár, svätých a nepoškvrnených. Vidíte, že čo znamená byť spasený v Ježišovi Kristovi, že Boh si vás postavil pred seba, pred svoju tvár, že vám svätých a nepoškvrnených. Preto svätý Pavol nemal problém nazývať kresťanov, že svätí. Pozdravte svätých v dome Chloe, hoci mali plno hriechov. Hovorí o kresťanských spoločenstvách, že svätí, nazývali, že svätí, žijete v Babylone medzi tým temným svetom a ste svätí a predtým rozoberá ich hriechy. Niekedy také veľké povie, že ani pohanov niekedy nepočuť také hriechy. Čiže
Svätý Pavol nepoužíva pojem svätý len v zmysle nejakej dokonalosti jednej osoby, ale v statuse, istom statuse, ktorý prináleží ľuďom, ktorí patria Bohu, že postavil vás pred svoju tvár svätých a nepoškvrnených a bez úhony. A potom zase ale dodá, že pravda, ak vytrváte vo viere, upevnený a stály a neodkloniteľný od nádeje evanjelia, ktoré ste počuli. Čiže toto je to evanjelium, ktoré počuli. Svätý Pavol na dvoch miestach spomína evanjelium, že čo je evanjelium, sa opakujem, už som to hovoril niekedy. My len povieme, že evanjelium, tak máme napísli, že tak to je kniha, hej, text, ale evanjelium to je zvesť. A tá zvesť má nejaký obsah. Hej, čiže ten obsah tej zvesti, keby sme sa napríklad pýtali, že v čom je nejaká zvesť, ako na ktorej niečo staviame, že ja neviem, Fico vyhral voľby, to je zvesť, na ktorej niečo môžeme stavať. Dobre, tak bude teraz takáto vláda. Alebo Sulík vyhral voľby, to je zvesť a vieme, že na tom budeme niečo stavať. Tak toto, čo hovorí svätý Pavol, že evanjelium, to je nejaká zvesť, veľmi konkrétna, na ktorej môžeme niečo stavať. A to evanjelium, ktoré myslí svätý Pavol, je, on to hovorí aj v liste Korinťanom, že Ježiš Kristus podľa písem zomrel za nás v určenom čase a potom tretieho dňa bol vzkriesený z mŕtvych podľa písem. Zasadol po pravici Božej a tak ďalej. Predtým sa zjavil tomu a nakoniec mne. To je evanjelium. Čiže svätý Pavol hovorí, že evanjelium, ktoré sme len hlásali, to znamená Ježiš Kristus, ktorý zomrel za naše hriechy, vstal z mŕtvych, to nie je také banálne, že vstal z mŕtvych, to nie je len tak, to znamená, to je to veľmi veľké, neprekonateľné Božie dielo, ktoré porazilo smrť. A potom hovorí, on sa potom zjavil niektorým a nakoniec mne a toho Ježiša vám zvestujem. Čiže to evanjelium potom vedie človeka k tomu, že uverí v Ježiša a podrobí mu svoj život. Nie len tak, že som kresťan, chcem byť dobrý a možno keď nejaké nebo, tak možno, že aby náhodou podrobí mu svoj život, pretože vie, že Ježiš Kristus premohol smrť. Porazil smrť, zmil hriech a on jediný je pánom nad tým všetkým. To znamená, že to je veľmi podstatné veriť v Ježiša a preto ho zvestuje cirkev, lebo to je veľmi podstatné. Není to v tom, že niekto povie, že však sú rôzne náboženstva, všetci veria v jedného Boha, každý nejako inak. Je to síce pravda a v každom náboženstve môže byť nejaký kus pravdy, ktorá človeka vedie k nejakému pravdivému konaniu, spravodlivému. Ale my v Ježiša Krista hovoríme o presných, konkrétnych veciach, v konkrétnej osobe, skrze vieru v túto osobu, my prijímame tento svätý život. Není to len nejaký, že ten svätý život, že Boh tam niekde zapíše v tabulke, že ďalší kresťan, máme ho v tabulke zaradeného, máme ho na výplatnej listine, ale to, že do nás vstúpi ten Boží život. Duch Svätý, ktorý vstúpi ten život. Hovorí svätý Pavol, svätý Peter, keď sa ho pýtali Židia na Turíce, keď im povedal o tej ceste spásy, že sú hriešni, že zabili Mesiáša, ale sa potvrdilo to, čo Boh chystal, že vlastne oni naplnili tým Božiu vôľu, že Ježiš zomrel za nich a oni vtedy v hriešnom rozpoložení svojho srdca v pokáne sa pýtajú, že čo máme robiť, aby sme boli spasení. A on hovorí, verte v Pána Ježiša, každý z vás nech sa dá pokrstiť v jeho mene a dostanete dar Ducha Svätého. Vidíte, to je to evanjelium, čo sa naplňa, že ver v Pána Ježiša, príjmi ho do svojho života, nechaj sa pokrstiť, nech vstúpi do tvojho života a tvoj život nech sa dostane pod jeho moc a dostaneš dar Ducha Svätého. V tom spočíva tá spása, to naplnenie evanjelia, že čo hovorí svätý Pavol, že Boh smrťou v Kristovom tele, Krista v jeho tele, jeho smrťou nás zmieril so sebou a postavil pred seba svätých a nepoškvrnených. Samozrejme, ak vytrváte v nádeji evanjelia, ktoré ste počuli, alebo ak vytrváte vo viere a v nádeji evanjelia, ktoré ste počuli, to znamená v tomto procese. Toto je ten proces. To znamená, nestačí, keď ho tak rozptýlime, ako rozlejeme vedro s vodou po zemi. Je rozdiel, keď máte vedro takto, a je rozdiel, keď rozlejete po zemi. Je to ten istý obsah, ale neviete sa v tom vykúpať, neviete sa v tom namočiť. Je to proste tu, ale sa to nedá. My niekedy rozlejeme ten obsah tak, že
však som veriaci, veď chodím do kostola, však príjmam sviatosti, to tak nejako rozlejeme, ale niekde strati sa mi tá úzka línia tej viery, že kvôli čomu to vlastne robím, prečo to verím, prečo som v kostole napríklad. Jasné, že som v kostole, sa posvetím, počujem niečo, čítam niečo, príjmem niečo do uší, niečo ma z toho posvetí, ale môže mi unikať tá podstata, aby bola pevná vo mne, ktorá vedie k rozhodovaniu, napríklad nejakému vedomému. Slávime Eucharistiu a tá Eucharistia je evanjelium v podstate. Hej, čiže keď zoberieme slávenie Eucharistie, to je evanjelium v takom znamení a v prítomnosti. Čiže slávime presne to, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy a vstal z mŕtvych. To slávime. A z toho potom jeme. Z tej slávnostnej, obetovanej toho pokrmu, ktorý je Kristom, z toho jeme. Čiže prijímame do seba to rozhodnutie nasledovať Krista v tom posolstve evanjelia, že zomrel za naše hriechy. Toto si stále musíme uvedomiť, v tom stále musíme byť vnútorne vytrvalí. Dá sa povedať, že je dobre, keď chodíme na omšu, čo najčastejšie, lebo nejakým spôsobom nás to stále motivuje vidieť to evanjelium a uvedomiť si ho. Aj to sa môže ale niekedy stať, že nám utečie. Napríklad, vymyslím si príklad, je nejaká dôchodkyňa, ktorá je už sama, trápi sa v živote, nevie čo zo sebou, ale chvála Bohu, aspoň ide do kostola, že je tam s kamarátmi, stretne ľudí, ktorých pozná, aj niečo o Bohu, ale môže unikať evanjelium v podstate. Hej, čiže ten kostol a všetko to ako keby nahrádza nejakú psychologickú úľavu, ale ten človek nemusí práve v tej zmetenosti, že prečo do toho kostola ide, že ide preto, aby sa mu uľavilo, tak motivujú ho veci, ktoré ho vlastne vyrušujú od toho evanjelia. To utrpenie, to trápenie, tá depresia, tie starosti, tie problémy. Nejde do toho kostola v tej viere, že tu je tajomstvo evanjelia, ktoré chcem prijať, aby mi pomohlo zvíťaziť nad tým, čo ma doma sužuje a čo ma trápi, ten nezmysel života niekedy. Alebo to poviem zase z inej strany, aby to nebolo, že to len takýchto ľudí sa týka. Môže byť nejaká mladá rodinka, idú do kostola nadšení, povedia, Janko ide ministrovať, Marienka bude hrať, alebo spievať, alebo v zbore bude, alebo tancovať, alebo vyrušovať pred kostol, to je jedno, všetci sa potešíme, potom stretneme, budeme mať kávu po kostole v nedeľu pred kostolom, stretneme sa so známymi a zrazu podstata evanjelia môže uísť. Takto ľudia môžu bežne chodiť do kostola a stále majú vedomie, že veď chodím do kostola, veď je to o Bohu, veď som tam dačo zachytil, že Boh ťa miluje, proste môže tam byť čokoľvek, hej. Alebo aby som zase nehovoril len o vás, to poviem o sebe, treba o kňazoch napríklad, si poviem, že ide sveta omša, samozrejme, chvála Bohu, som kňaz, musím chodiť každý deň na omšu, to je dobre. Som sa pýtal kedysi kaplana na Gelnici, keď hovoril, že ľudia nechodia dosť do kostola, mali by chodiť každý deň. A hovorím, že ty keby si nebol kňaz a nebývaš 10 metrov od kostola, chodil by si každý deň do kostola, a mi povedal, že to není také isté. Bol úprimný. Hej. A ja si hovorím, chvála Bohu, že som kňaz a musím každý deň ísť do kostola, to ma zachraňuje veľakrát. Ale môžem to mať tiež takto, napríklad, že utekám do kostola, bože, dovie, koľko ľudí tam zase bude na spoveď, a zrazu podstata evanjelia môže uísť. Ale chodím do kostola, niekedy aj niekoľkokrát denne, tak by som mal byť už svätý, hej. Čiže o toto ide, že my nemôžeme tú podstatu toho posolstva iba rozliať ako vedro s vodou a je tam stále tých 10 litrov vody, ale nedá sa v tom umyť, hej. Čiže to srdce potrebuje to sústredenie na tú podstatu, preto to svätý Pavol pripomína. Čiže stále si uvedomíme, že kvôli komu som tu a kto ma zachraňuje. Zachraňuje ma ten systém? Zachraňuje ma to náboženstvo? Alebo zachraňuje ma Boh skrze konkrétnu osobu, ktorá konkrétne veci urobila, ktoré ja konkrétne teraz verím a príjmam do svojho života. A ma to pozdvihuje. A zrazu som svätý a nepoškvrnený, postavený pred Božiu tvár, ochotný zachovať evanjelium, a žiť podľa Neho, robiť pokánie, hľadať Boha, obrátiť sa k Nemu, modliť sa k Nemu, veriť v Neho, prečkať skúšky, hej, zaprieť sa niekedy a idem a postupujem ďalej. Takže nech nás stále Pán bližšie privedie k tomu, nech nás vedie k tomu, aj keď sa modlíme doma, nech nás to znamenie Panny Márie, keď sa modlíme, napríklad druženec, stále vedie k tomu, že čoho je ona znamením pre nás,
Není to len marianský rítus, ktorý veríme, že nám niečo prinesie, ale ona stále je pre nás tým znamením, že Ježiš není len človek, on je aj Boh, on mal aj telo, bol tu fyzicky na tejto zemi, môžeme sa ho takto chytiť. Na druhej strane nebol iba človek, lebo keď bol iba človek, tak nie sme spasení, ale mala božskú podstatu a božskú prirodzenosť a ona je znamením v tom, že počala z ducha, nie z muža. Hej, z toho sa niektorí smejú, takí svetskí ľudia, že ho. A my hovoríme, nie, v tom je naša spása. V tom je ten Ježiš, aký je. A v tom sú tie Božie veci, ktoré Boh robí, nie ktoré sme si my vymysleli ako náboženstvo, ale ktoré sme povolaní veriť a vstúpiť do nich a dovoliť im vstúpiť do nášho života. Amen.